Lukášovi ďakujeme. A posledný účastník sa uvedie sám, keďže on väčšinou zvykne uvádzať a ja už končím hlasom. Dobrý večer, Peter Trmos. Ja som tu dneska za tým, ktorý spracovával problematiku vizuálneho smogu mesta Martin. Tá prezentácia bude taká obširnejšia, bude hovoriť o vizuálnom smogu a čo ten vizuálny smog vlastne znamená pre nás ako pre ľudí, ktorí využívame verejný priestor. A teraz začínam. Vizuálny smog, mojimi vlastnými slovami, je karneval nápisov, farieb a tvarov, ale hrozí pri ňom zánik autenticity miesta. To je niečo, čo je veľmi dôležitým nejakým faktorom toho, ako vnímame verejný priestor, ako ho deformujeme tým, ako do neho vstupujeme skrze reklamy a všetkých tých vecí, ktoré nejakým spôsobom pomenujeme v tej prezentácii. Začneme veľmi pekne, veľmi sentimentálne, to sú vrútky, niekedy v minulom storočí, kde veľmi krásne vidíme, ako označenie prevádzok vyzerá, ako dokážeme veľmi citlivo vstupovať, alebo veľmi citlivo je označené všetko, je všetko veľmi pekné. Vidíme výstrče, vitríny, označenie obchodov a nepotrebujeme k tomu nič. A toto je druhý extrém, že čo by sa stalo, keby Tower Bridge bol v Čadci. Tak pravdepodobne by to vyznelo asi takto. Veľmi pekné, všade veľa nápisov, všade veľa farieb, tvarov, písmen. A všetci vieme, kde je najlepší textil a kde si kúpime najlepšiu pušku. Môžeme to dať úplne do extrému a keby náhodou bol Karlov most pražský v Čadci, tak by vyzeral ešte lepšie, kúpili by si tam kvety. A je to taká recesia takého kolektívu, ktorý na Kysuciach spracováva tému vizuálneho smogu. Mne sa to páčilo, že takto by to, nestalo by sa to nikdy, ale veľmi nám to hrozí. Uvidíme to teraz, toto je reálny stav Bratislavy, keď prichádzate do Bratislavy, tak vidíte takúto záľahu reklamy, naozaj veľmi, veľmi vážna situácia, pretože prieskumy hovoria o tom, že tieto miesta sú miesta s najvyššou mierou nehodovosti na Slovensku. Toto je Žilina, všetci to poznáte, pretože z Martina do Žiliny chodí veľmi veľa ľudí a táto križovatka je jedna z najnehodovejších v rámci Žiliny. A je jasné, že jeden z faktorov je tá záľaha tých rušiacich prvkov, ktoré veľmi výrazne pokrývajú ten priestor. Ostávame chvíľu v Žiline, toto je pre mňa jeden z najväčších bizárov toho, ako sa dajú výstrče robiť. Toto je výstrč akože v tej najúžasnejšej podobe. Neviete vôbec, čo tam je za prevádzka, je to akože 7XL výstrče. Nádhera. Absolútny absurd. A prichádzame do Martina, a v Martine sme sa spojili všetci, aby sme vytvorili pracovnú skupinu, ktorá začala pracovať na útvore hlavného architekta. Spojili sa ľudia, organizácie alebo jednotlivci, ktorí chcú nejakým spôsobom nájsť normatívy, ktoré by riešili to, ako náš verejný priestor vyzerá, ako ho nezahlcujeme, ale naopak ako ho regulujeme tak, aby bol vyzdvihnutý ten priestor, ktorý je naozaj tým mestským priestorom a nie to, čo naň prilepujeme. Človek to neuvedomuje, keď kráča po tých uliciach, ale ako náhle sme tie reklamné plochy vyčervenili alebo zvýraznili, tak zrazu vidíte, že akým spôsobom je to mesto zahltené niečím, čo nám uberá pozornosť z toho, čo to mesto naozaj je, aký má kvalitný parter, aká kvalitná architektúra sa v ňom nachádza, pretože týmito všetkými červenými vecami výrazne devalvuje tvár a hodnota mesta. My si potom neuvedomujeme, v akom prostredí vlastne žijeme, lebo nás zahlcujú a zavaľujú veci, ktoré v ňom sú. Samozrejme, len nehaníme, ale hľadáme aj veci, ktoré sú dobrými a toto sú príklady dobrej praxe z mesta, kde vidíte, že v jednej sa nachádzame z okolností, není to asi náhoda, kde naozaj vidno, ako to mesto dokáže, alebo ako tí podnikatelia vedia citlivo pristúpať k verejnému priestoru, ale vidíme, ako veľmi necitlivo dokážu pristúpať k verejnému priestoru a je len na nás, aby sme si tie oči otvorili a zrazu vidíme, že niekedy necitlivosť toho označenia podniku je zbytočná, pretože ten podnik je označený aj z boku, aj výstrčou, aj áčkom a práve z týchto dôvodov sa začal tvoriť manuál, ktorý sa volá Stratégia, manuál a regulácia vizuálneho smogu v pamiatkovej zóne mesta Martin. To je dokument, ktorý je veľmi obsiahlý, veľmi konkrétny, veľmi ide do hĺbky a snaží sa vytvoriť prostredie pre podnikateľov, aby
aby chápali, akým spôsobom treba pracovať s verejným priestorom. Predchádzalo mu strašne veľa krokov, naozaj odborných, prišlo k typológii, aby sa urobila taká zonácia alebo taká pasportizácia toho verejného priestoru, aby sme vedeli, čo tu máme, v spolupráci s pamiatkovým ústavom a z toho vychádzajú potom možnosti tých samotných prevádzok, ako citlivo vstupovať do toho verejného priestoru. Lebo pri takýchto manuáloch je dôležité spomenúť, že nesnažia sa tie manuály nejakým spôsobom robiť opatrenia reštriktívne, ale pomáhať tomu verejnému priestoru. A je veľmi ťažké tých ľudí, ktorí s tým pracujú, to znamená tie prevádzky, ako ich presvedčiť o tom, že takto je to správne a takto je to nesprávne, že je to najťažší problém. Obchodná ulica v Bratislave, keď spomeniem ten príklad, ktorá to riešila pred pár rokmi, ako taká vlajkový projekt takýchto zásahov do verejného priestoru, dlhé roky len bojovala s tými nájomcami, aby pochopili, že čo je dôležité. A tu vidíme ten príklad zlej praxe a tu je priamy návod, že akým spôsobom to spracovať tak, aby tá prevádzka netrpela, ale aby získavala pozornosť toho potenciálneho zákazníka, toho človeka prechádzajúceho mestom a aby mala ten záber, ktorý má. Toto je vygenerovaných 10 dobrej reklamy mesta. Ten dokument sa k vám určite dostane, pretože bude verejný, aby si každý ho mohol pozrieť a pochopiť, že o čo to je. Len v skratke, že si to sami prečítajte, nebudem to prebiehať, je toho strašne veľa, že akým spôsobom pracovať s tým. A toto sme na konci, a toto sú moje osobné vizuálne smogy, lebo vizuálny smog nie je len reklama, ale vizuálny smog je napríklad kríže na kopcoch na Slovensku. 90% krížov na Slovensku je ilegálnych. Absolútny vizuálny smog, ktorý tam nemá čo robiť a národné parky sa postavili k tomu veľmi zodpovedne a dávajú ich preč, za to som veľmi šťastný, lebo tam proste nepatria. Je to vizuálny smog. A toto je moje posledné, toto je vizuálny smog, s ktorým by sme sa mali poradiť všetci. Toto je vizuálny smog, ktorý mne osobne veľmi vadí, mal by nám vadiť všetkým a toto je vizuálny smog, ktorý nepatrí na ulicu ani v tom poslednom letáčiku. A to je pre môj odkaz. Posledný screen, posledná prezentácia. Choďte zajtra voliť. Aby tento vizuálny smog už v živote nebol. OK, koniec pečakuče, ja sa dostávam k mikrofónu a teraz ešte. Spolu s Martinom vám trošku predstavíme tie nadchádzajúce udalosti, ktoré nás čakajú v rámci Dní architektúry, lebo je ich pomerne veľa. Takže chvíľočku tu zostaňte.